vhodné pre život. 5% osídlených oblastí krajiny je nebezpečných pre zdravie ich obyvateľov. Môže za to geologické zloženie zeme, ktoré sa cez vodu, vzduch a pôdu dostáva do organizmu človeka a zvyšuje riziko závažných ochorení. Krupina, malý okres takmer v srdci Slovenska a práve toto je vraj najnevhodnejšie miesto pre život. Ľudia tu majú takmer 2-krát viac kardiovaskulárnych ochorení ako v bezproblémových oblastiach. Aj taký je záver niekoľkoročnej štúdie Geologického ústavu Dionýza Štúra. Znečistené prostredie, proste aj z aut, chemikálie. Ja mám 62 rokov, ja som ešte u lekára nebola. Aj horšie podmienky sú oveľa. Kým za väčšinu chorôb môže hlavne zlý životný štýl, v tejto obci škodí ľuďom pravdepodobne aj samotná príroda. Tamojšie vulkanické podložie môže podľa geológov poškodiť zdravie miestnych obyvateľov. Vulkanity sú jednoznačne najhoršie pre zdravie ľudí na Slovensku. No a zoznam rizikových oblastí Krupinou ani zďaleka nekončí. Juh Slovenska je na tom zdravotne oveľa horší ako sever Slovenska. Výskumy geológov pritom potvrdili, že prírodné geologické prostredie má oveľa väčší vplyv na zdravie obyvateľov ako kontaminácia, ktorá vznikne ľudskou činnosťou. Skrátka, príroda vo veľkej miere ovplyvňuje aj naše zdravie a výsledok sú obce, kde je 2, 3 a niekde možno až 5-násobne vyšší výskyt rakovinových onkologických ochorení. Je fakt, že máme na Slovensku oblasti, kde žijú ľudia o 7 rokov menej ako inde. Podľa niektorých zahraničných noriem by vraj do úvahy prichádzalo aj vysťahovanie najkritickejších oblastí. Na takéto závery, ktoré by hraničili až tým vysťahovaním, by bolo potrebné urobiť oveľa väčšie množstvo prieskumov a výskumov. Toto bol naozaj skôr len taký prvý nástrel. Výsledky štúdie si môžete pozrieť na stránke Geológie.sk. Každopádne výskum geológov sa ešte ani zďaleka neskončil. Lenka Stanková a Marek Gudiak, televízia Markíza. Francúzska politická